counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Teeth News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Ďalší zaujímavý zápas bude zápas medzi Vítko Pšiba proti Matej Maruščák. Link na tento zápas nájdete už tradičnejšie v popise pod videom. Kurzy na Maruščáka pomaly dropujú, no stále aj aktuálne kurzy skrývajú viac než slušné value. Je to hlavne tým, že Kopšiva doposiaľ odohral na koperci ešte len 8 zápasov, plus rozhodne je možná únava od tohto hráča. Keď od 23.11. do 3.12. odohral 7 zápasov a 2 turnaje na Cypre, teda 10 zápasov behom 7 dní. A následne presun z teplej krajiny do Česka. Teda tento presun bol pomerne náročný nielen čo sa týka klimatickej vezky zmeny, ale aj samotného cestovania. A dnes ani nie o 2 dní na to po príchode z Cypru odohral svoj druhý zápas. V prvom zápase sa tu nazdro s novým hráčom Bechalom a naozaj nebol ďaleko ani od prehry, keď vyhral nakoniec 7-6-5-7-6-0. No nebol to vôbec presvedčivý výkon od neho. Ponúkol 7 breakpointov a servis stratil celkom dvakrát, pričom sám si vypracoval 5 breakpointov a celkom 4 využil. A hlavne po druhom servise mal veľmi slabé číslo. On nie je nejaký servisman, veď meria len 178 cm, servis nemá síce najhorší, no znovu ani nie je najlepší. A naozaj tento jeho výkon v prvom kole proti novým hráčovi nebola žiadna sláva. A dnes ho čaká Maruščák, ktorý na koberci odohral už 10 zápasov. V prvom kole proti podobnému superovi ako mal Kopšiva podal podľa nás rozhodne lepší výkon, vyhral 6-1-6-1 a servis nestratil ani raz. Naviac už na poslednom turnaji proti rozbehnutému Michňevovi sa na Maruščák veľmi páčil a dovolíme si povedať, že Michňev je kvalitatívne a aktuálne v lepšej forme hrajúci tenista ako Kopšiva. A Maruščák štatisticky v tomto zápase vôbec nevyzeral zle a ani hen. Teda ak si to zhrníme, Kopšiva je síce v zápase favorit, no naozaj jeho výkon v prvom kole bol veľmi zlý. Naviac možná unáva Kopšivu po náročnom presunie z Cypru. Maruščák mal proti sebe podobného supera ako Kopšiva, no jeho výkon bol podstatne lepší, naviac je tu rozohraný z kvalifikácie. Obaja nie sú nejakí servismani a takto dnes môže byť podstatne zaujímavejší zápas ako naznačujú kurz. Aj na základe týchto dôvodov kurz už letí pomaly, ale isto bol. Veď opäť bol nejakých 5,5 a aktuálne je to 3,25, no fair stále vidíme niekde okolo 2,62 na Maruščák. Teda naša stavka znie, Matej Maruščák v dôvere 6,10, v kurze 3,25 v stavkovej kancelárii 5,365. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať video a odoberať náš kanál, aby ste nepremeškali žiadne dôležité informácie. S pozdravom, Green Teeth News.